Počúvame sem. Vieš, aký dôležitý, vieš, akú cenu má tento telefón, čo mám teraz v ruke? Vieš, aký dôležitý je tento telefón? Nemáš ani najmenšiu šajnu. Nemáš ani najmenšiu šajnu. Počúvame sem. Ten telefón, čo mám teraz v ruke, je to najcennejšie, čo mám, pretože tí kokoti fašistickí sa toho boja, tí kokoti, jak čert kríža. Originál, jak čert kríža proste, lebo proste to nemôže to nikto natočiť, chápeš? To nemôže to nikto natočiť na video, nemôže to nikto KPK 359, nemôže to nikto natočiť na video, proste nemôže to nikto natočiť na záznam. Auto spožičovné PKI 358, chceš? Nemôže to nikto natočiť na video, nemôže to nikto proste natočiť na audio záznam, chápeš tomu? Víš, jak sa proste oni toho boja? Jak čert kríža. Víš, akú cenu má tento telefón, čo mám teraz v ruke a že si to môžem nahrávať, to, čo si nahrávam teraz. Vieš, akú to má cenu? Čo si myslíš? Praje si niekto, aby sa mi ten telefón rozjebal, či nepraje si nikto? Čo? Praje či nepraje? Vieš, akú cenu má? Najväčšiu na svete. Počúvame sem.